Myslíš si, že svojho koňa poznáš a vieš, čo má naozaj rád? Aké krmivá, čo mu chutí? Čo zje s radosťou, čo zje zo zvyku, čo zje možno preto, že musí, čo zje z hladu, pretože je veľmi hladný a možno keby nebol, tak by to nezožral? A vieš, čo mu vôbec nechutí? Väčšina koní nemá častokrát ani priestor o takých veciach rozhodovať. Dostanú krmivo do vedra, kde je všetko pomiešané, dostanú nejakú hotovú zmes a niečo im tam možno chutí, niečo nechutí. Ak je viac toho, čo chutí, tak prežijú aj to, čo im nechutí. Ale vlastne nikdy nemali priestor vyskúšať a ochutnať tie jednotlivé komponenty samostatne. Aj seno dostávajú vlastne stále to isté, seno z jednej lúky v podstate, kde sú všetky tie trávy na jednej kope a ten kôň to len súka jedno za druhým, aby sa nažral. Zaplní žalúdok, zaplní črevá, získa energiu, ale ten zážitok z toho nie je až taký, aký by mohol byť. A môžeme to zmeniť. V prírode kone spoznávajú stovky, možno tisícky chutí. Niečo si vyberajú na jar, ale na jeseň to už nezožerú a naopak. Počas roka sa tie chute menia, počas roka sa mení výber, z čoho všetkého si môžu vyberať a v podstate každý deň robia tisícky rozhodnutí o tom, aké ďalšie sústo si vezmu do huby. A aktivita v tomto videu, degustačný bar, umožní aj našim koňom sa aspoň trošku priblížiť takýmto zážitkom. A nám to umožní ich trochu viac pozorovať. V tichosti a bez zasahovania. Vďaka čomu sa o nich môžeme zase niečo viac dozvedieť. Čo to je ten degustačný bar? Je to veľmi jednoduchá aktivita, ktorej vlastne koňovi ponúkneš niekoľko druhov krmiva. Pointa je v tom, aby si ponúkla aj také veci, čo pozná, aj také, čo nepozná. V prípade, že tie, čo nepozná, mu nebudú vôbec chutiť, alebo ani jedna z nich mu nebude chutiť, tak nech neodíde znechutene domov tým, že to vlastne celé stalo za prd, ale nech si tam nájde aspoň niečo, čo má rád. Takže použij niečo, čo vieš, že má rád a zároveň niečo nové. Podľa toho, ako to odhadneš, aký je tvoj kôň, či je skôr taký prieskumník, alebo je skôr opatrnejší, tak podľa toho si zvoľ pomer. Ak máš opatrnejšieho koňa, ktorý nie je zvyknutý skúmať a experimentovať a nie je zvyknutý na nejaké veľké prekvapenia, nečakané veci, tak mu priprav viac tých známych krmív, ktoré má rád, napríklad 5 známych a 2 neznáme. Ak máš ale koňa, ktorý je prieskumník a neprežíva tak svoje sklamania alebo nenaplnené očakávania, že uvidí vedro a v ňom je niečo divné, priam nechutné z jeho pohľadu, tak to kľudne ten pomer vymeň, že mu dáš 2 známe a 5 neznámych krmiv. Čo sa môže totižto stať, ak máš opatrného koňa, že ak narazí na prvé 3 neznáme krmivá, možno tomu 4., 5., 6. vedru už ani nepôjde a nevyskúša sa pozrieť. Čo zase ale pre teba dobrá informácia o tom, že nie je úplný optimista a veľmi ľahko sa vzdáva. A tak vieš, že môžeš na tom popracovať a trošku mu ten jeho optimizmus nabústovať. Ale to je trošku iná téma. Poďme naspäť k nášmu degustačnému baru, aby som neodbiehala. Čo je kľúčové v tejto aktivite je zase to, čo aj v predošlej, že sa kôň rozhoduje. Čiže niečo skúma, niečo zacíti, niečo zavonia, možno sa mu to zapáči, možno nie. A možno ho to nejakým spôsobom nezaujme a rozhodne sa ísť hľadať ďalej. Možno zistí, že už ďalej nič lepšie nie je, tak zožerie aj to, čo tam je. A možno vlastne vďaka tomu zistí, že mu to aj chutí. Čo sa dozvieš v ďalšom kole degustačného baru na ďalší deň? Keď toto cvičenie zopakuješ, tak uvidíš, či napríklad veci, ktoré si nevyberal, tak tentokrát si ich vyberá hneď z fleku, alebo stále nad nimi váha a zožerie ich ako poslednú možnosť, pretože tam už nič neostalo. A možno niektoré veci bude veľmi zarputilo odmietať a do papule ich nevezme ani za nič. Ako napríklad na tomto videu Dakota sa rozhodla, že teda banán nezje a nechala ho tam. Zatiaľ čo cviklu a arašidy nakoniec pekne pozbierala a povysávala. Aj keď na začiatku o ne nemala žiaden záujem. Ale vráťme sa teda na začiatok, čo potrebuješ? Potrebuješ nejaké vedrá alebo podložky, ja rada používam staré koberce z auta alebo staré rohožky, myslím tie gumené koberčeky, alebo aj môžu byť aj kľudne tie nejaké poliesterové alebo aké bývajú. Alebo ak nemáš dostatok vedier alebo nič takéto nemáš, môžeš spraviť kôpky niekam, kde je veľmi dobre vypasená tráva. Tam bude ten kôň jasne vidieť a cítiť to žrádlo. Takže kôpky na pol metra od seba napríklad. Alebo ak máš k dispozícii nejakú betónovú plochu, tak to môžeš poukladať tie kôpky na betón. Vyber si 5, 6, 7, 8 rôznych surovín. Ovoci, zeleninu ja osobne rada krájam na menšie kúsky. Koľko toho použiť? Použij z každého len pár kusov, po prípade pár hrstí, ak budeš skúšať ovsené alebo nejaké jačmenné pohánkové vločky.
tak tam daj pár hrstí. Ak budeš skúšať nejakú zeleninu, tak zvyknem dávať zo 10 kúskov. Cieľom nie je, aby sa kôň nažral. Cieľom je ten zážitok degustačný, ochutnávací, kedy kôň vyslovene spoznáva cez nos, spoznáva cez chute, keď sa odváži to zobrať do papule a preto nepotrebuješ toho vôbec veľa. Dôležité je ale načasovanie, určite to nerob, keď je kôň v nejakom strese, po prípade keď sa nevie sústrediť, keď je okolo veľa ruchu, keď sú ostatné kone preč a vie, že odišli a je z toho nervózny. Proste vyber si čas a priestor, kde sa cíti bezpečne, kde nemá potrebu sledovať okolie, čo sa tam deje, ale je naozaj plne uvoľnený a sústredený. Ak nie je zvyknutý bývať vo voľnosti, tak to nerob vo voľnosti. Ak je zvyknutý byť vo voľnosti, tak smelo do toho, aby mal naozaj pocit slobody, že môže si robiť čo chce, ako chce. Ak vo voľnosti nie je zvyknutý byť, musíš mať na ohľavke vodítku, tak si dávaj pozor na to, aby si mu do toho nezasahovala, ale tam proste zdieľaj s ním ten jeho čas. Buď prítomná, buď tam proste s ním ako jeho spoločnosť, ale nezasahuj mu do toho, nekecaj mu do toho, že aha, pozri sa, tu ešte máš kúsok mrkvičky a tak ďalej. Nechávaj to na ňo a pozoruj. Skús v tichosti pozorovať, že ako sa bude rozhodovať, ako dlho mu to bude trvať, zistí, že tam ten kúsok mrkvy je. A či vôbec bude hľadať, alebo sa na to vykašle, prejde to raz, 2, 3 za 2 minúty a bude chcieť ísť niekam inám a nebude ho to vôbec zaujímať. Takže to sú všetko pre teba veľmi zaujímavé informácie. A keď to cvičenie budeš opakovať niekoľkokrát, tak uvidíš, že každý deň možno bude reagovať trošku inak. Tiež je dôležité, aby to nerobil hladný, takže ak nemal dlhší čas prístup k senu, pastve, tráve, neviem, proste k nejakému žrádlu, tak mu najskôr zabezpeč, aby sa nažral aspoň tú polhodinku. Je to dôležité preto, aby nezožral všetko len preto, že je hladný, pretože opäť tým pádom sa to míňa účinku a už to nebude pohodové cvičenie, ale bude to len plnenie brucha v rýchlosti spôsobené hladom a to nechceme. A čo môžeš pozorovať? Môžeš pozorovať, či sa na tie vedrá hneď vrhne, alebo ide k tomu opatrne, alebo možno sa tvári, že ich nevidí, prejde okolo nich, daj mu čas, on sa k ním určite vráti. Ak sa na tie vedrá vrhne, ide systematicky zľava doprava, alebo ide priamo cez ne, povála to tam všetko a je úplne vo vytržení a nevie čo skôr, alebo ide najskôr nosom po tých veciach, že zacíti napríklad jabko, ktoré má rád, zacíti ho a ide rovno k nemu a ide najskôr zožrať to, potom pol hodinu vylizuje vedro, alebo ide rovno skúmať tie ďalšie. Jednoducho tých situácií tam môže vzniknúť veľmi veľa, každý kôň je jedinečný, každý kôň bude reagovať inak a zároveň každý deň bude trošku iný. Takže si to všímaj aj tie rozdiely a zároveň si môžeš všímať aj to, čo si ty očakávala versus aká je realita. Či tvoje očakávania sa s tou realitou zhodujú. No a do budúcna môžeš zisťovať, napríklad ako Dakota na videu, nechcela najskôr cviklu arašidy, nechala ich tam, ale nakoniec ich zožrala, tak ďalší krát, keď dostane cviklu arašidy, zožerie ich hneď, alebo zase ich bude ignorovať a zožerie ich ako tú poslednú možnosť, pretože už tam nič iné neostalo. Ukončenie nechaj na koňa, neukončuj to ty, neber ho odtiaľ, aj keď už si myslíš, že veď už tam nič nie je, už je tam len pár kúskov, ja neviem, burizonov. Nechaj to na ňo, možno, že je to poctivý týpek, ktorý chce si každé jedno vedro ešte poriadne preskúmať, povylizovať, pooňuchávať. Je to jeho zážitok, si tam teraz ty pre neho. Tak mu dovol, nech si to užije naplno. A až keď ti dá jasne najavo, že chce odtiaľ odísť, tak môžete ísť preč. Preto si na to vyhrať naozaj čas, kedy sa neponáhľaš, aby si mohla s ním aj ty oddychnúť a trochu vypla svoj ľudský riešiaci mozog a zapla sa do módu pozorovateľa. A nekecaj mu do toho, neukazuj mu, čo kde je, alebo čo kde ešte ostalo, alebo nech vyskúša toto, alebo tamto, neber to do ruky, pretože ako náhle už my mu to ponúkame, strkáme pod nos, už je to zase úplne iná situácia. Môžeš si to predstaviť, ako keď sú niekde švédske stoly alebo si v nejakej cudzej krajine a tam kopec zaujímavých jedál, ktoré nepoznáš a máš chuť ich ochutnať, ale možno najskôr ich len tak pozoruješ, pozeráš sa na ne očami, pretože pre nás ľudí sú oči dôležitým zmyslom, vnímaš ich vizuálne a postupne sa odhodláš niečo ochutnať, zoberieš si to na tanierik, ovoniaš to, poobzeráš to, proste dáš si ten čas, ktorý k tomu ty chceš mať. A predstav si teraz, že by niekto prišiel a začal ti to jedno po druhom strkať po podnos, po prípade rovno do úst a nestihla by si to ani poriadne požuť a už by ti ukazoval niečo ďalšie. Ten tvoj zážitok by bol dosť iný. Takže spomeň si na toto a nechaj koňa, nech si ide vlastným tempom. No a nakoniec to využitie do praxe. Vďaka tomuto cvičeniu, keď budeš
koňom skúmať nové a nové krmivá, tak sa ti vlastne rozšíri portfólio krmív alebo surovín, ktoré môžeš používať na tú prvú aktivitu, na ktorej odkaz je dole pod videom, pri ktorej to žrádlo iba rozhadzujeme do priestoru, po prípade do sena. Takže a tým pádom, takýmto spôsobom, keď máš veľké portfólio toho krmiva, ktoré vieš, že koň má rád, tak to môžeš každý deň striedať. Na každý deň vybrať nejaké 3 druhy a každý deň to budú iné 3 druhy a tým pádom kôň nebude vedieť, čo ho čaká ten ďalší deň, čiže bude tam moment prekvapenia, čo zvyšuje opäť životnú pohodu. Samozrejme, pokiaľ je to prekvapenie pozitívne. Preto potrebujeme najskôr vedieť, čo kôň má rád a čo nie, aby sme mu tam nehádzali veci, ktoré rád nemá. Ako som napríklad ja spravila takú chybu, že som zamiešala všetky tieto krmiva dohromady, aj nové, aj známe, aj neznáme. A boli tam aromatické veci, ktoré mojim koňom nechutili ani jednému a tie tak povediac otrávili ten zvyšok, takže nechceli zožrať ani to, čo normálne majú radi. Čiže odporúčam vyhnúť sa tejto chybe, najskôr spraviť degustačný bar a až potom, keď vieš, čo koňom chutí, až to používať do ďalších aktivít. A ak sa ti to podarilo zorganizovať, tak gratulujem, objavila si niečo nové o svojom koňovi. Ak máš chuť, kľudne mi napíš alebo pošli video. Som zvedavá, čo si zistila, čo si očakávala, čo možno bolo inak, čo bolo presne podľa tvojich očakávaní a zároveň aj ako sa to vyvíja v čase. A pokiaľ ťa takéto aktivity zaujímajú a bavia tvojho koňa, tak mi daj odber, aby ti neušla aj tá ďalšia, ktorú už teraz pripravujem. Teším sa na ďalšie stretnutia.